Ja vás vítam u tejto hry. Podľa mňa ju všetci poznáte. Je to hra menom Minecraft. Áno, nebaví ma táto hra, ale chcem si získať odber. Takže tí odberateľe, ktorí majú aj Minecraft, takže ho môžu aj nájsť na mojom kanále. Na mojej kanalizácii Ofna Vymazaná. A pre tých, ktorí nevedia, čo je to Minecraft, tak sú takí retardáci, pozrite, čo máte všetky svety. Ani to nehrávam, možno som to hral pre nekom. A vytvoríme si nový svet menom aký? Dáme S, U, R, I, V, A, L. Áno, prežite si dáme a dáme si typ sveta normálny a dáme si seed K, E, Č, U, P, O, V, A, P, R, I, N, C, E, Z, N, A. Princezna, kečupová princezna. Áno, to vám, takže môžeme vytvoriť nový svet. Ideme urobiť let's play. No, let's play. Ja som tu mám tu tinčinky, mám tu matunku. Keď sa napijem, posilním sa. Už vidím. What the fuck? Hey bitch, I don't like bitches. Oh my fucking god. To je šťastie. Zase som myslel na Laughter, takže prečo je môj skin, neviem, či ho vidíte, ale toto je môj skin proste. Dúfam, že vidíte úplne všetko a môžeme sa vrhnúť do nášho dobrodružstva. Budeme ničiť všetko, čo je možné. Poď sem, brasa! Motherfucker. Mal som si dať si motherfucker. To bolo lepšie. To si zničíme toto, to mi to zavádza marne. Áno. Ešte si niečo pozriem, nastavenia. Ťažká, oh my fuck. Nie, dáme ľahká, lebo chcem, aby to bolo aj príšery. Pretože nie som veľmi dobrý Minecraftový oný. Dal som odber. No, nie odber, ježiš. Komentár, že nemám rád Minecraft a že nie som vôbec, ktorý natáča Minecraft. Bez urážky, nechcem uraziť hráčov Minecraftu, ale proste mňa to nebaví, ale chcem proste potešiť niekoho, kto sa na mňa pozerá. Toto biela pani sa tu sere, normálne pozrite. No normálne, že snežík sa nám chumelí. No tak to drevo, vyrobíme si nejakú blbosť. 16, nie. Minecraft bude natáčať dosť málo a to dovtedy, dokým proste dokým neviem čo. OK. Nemám rád Minecraft, možno vymažem, možno nie, ale kto vie. Robíme aj stick. Normálne palicu. Palicu si urobíme blbosti. Potrebujeme ako je meč. Drevený meč, neviem čo tam bolo. Keby dačo takto tam Minecraft 1.6.2. Dobre. Toto ja potrebujem všetko. Mému dobrodružství. A ideme na to. Zničíme to palicou. Fakt super. Neznášam sneh v Minecrafte, ale to je jedno. Pýtajte mi do komentárov nejaké otázky o mne alebo niečo také. Akú hudbu máš najradšej? Akého let's playera máš najradšej? Najlepší detský let's player a môj dobrý kamoš je
agames.sk, čo je veľmi super. Redditové je taký, akože, nejdem o ňom hovoriť tajomstvo, ale proste, strašne keď natáč, tak proste mu to strašne laguje tie hry a to nie je možné do prdele. Takže tento asi natáčam tak, že budem hľadať dediny. Tak som to asi robil, že musím nájsť dedinu proste a tam sa zabudlieť a to bude asi koniec môjho let's playu. Takže si idem urobiť. Normálne si poskrodáme, pohodička, 52, kocek. A ideme si ďalšiemu dobrodružstvu. Nesmejte sa mi, že natáčam Minecraft, pretože napríklad aj Flygun natáčal Minecraft, ak o tom neviete. Mazariny, 1-minútové, ale to bol 1. apríl, proste každý hrá v živote Minecraft, proste. Ja som ho hral, raz jedným časom ma strašne bavila. Proste, je to fakt super. Odporúčam. Iba napíšte, či by som mal urobiť aj gameplay z multiplayerka, alebo nie. Jaskyňa. Už by som ináč mohol aj tie ovečky si dávať trošičku. Až to je prasiatke, lebo akože, lebo noc asi neprežijem veľmi, vyleziem na strom. Vlk. Ideme preč, dúfam, že nás nezautočí. Tu je tak veľa. Choď! No. Ak sa vám video bude páčiť, tak dajte like. Popravde som chcel ten svet pomenovať Survival, či Terminal Grounds. Tak som ho chcel pomenovať, ale na to som už urobil tak dávnejšie let's play, mám taký starý kanál, ale už ho nemám. Ja chodím asi stále v kruzích. Nemožné. Škoda, že nemám mapu. Nemám rád zmenové Minecraft. No mám, ale proste toto není ono. Toto. Kravička, jo! Máme jedlo! Hurá! Survival bitches! Kráva zdechní. Kravovrach. To sú fajné meno. Akože neviem, či Kravovrach to vymyslel, Peppa X Minecraft to vymyslel, lebo ja neviem, kto to vymyslel. Bravo TV, bitches. 8-ročný fogón. Neznášam. A ten Minecraft mi viacej laguje, než u Mrdito Veca. A.k.a. jeho starší kanál sa volal, asi viete ako. Len to hovoril, lebo ma zase ma toto, ak sa to volá, nahlási. Áno, presne tak. Nahlásil ma, že neviem, nie, to nahlásil agames.sk. To nie je agames.sk. A tú kravu ja chcem zabiť. Nie, toto mi kovienku, surové meso tu zjeme. Pak by sa žišla, tá krava, tak aspoň zabijeme tamtu. Alalala, čuriču. Normálne, že neviem už ani koľko to natáčam, 9 minút. Ty kokos. Ja to skončím, kámo, ešte nemám ani nič. To máme jenom lovu na krávy. Kámo, jedna. Poď sa. Keby som mal luk, je už po nej. Enchantovaný hlavne. Motherfucker. No, to je taká smolka. Budem natáčať asi aj Plants vs Zombies a Happy Wheels a Plasma Burst 2. Už je tá kráva, už na ňu kašlem, no, idem sa okúpať do ľadu. Jo, toto! The fuck? Kostlivé ráno. Oh my fucking god.
Poďme na neho. Počkajte. Smrť! Pozrám! Zabijem ťa! K smrti sa normálne... Hlavec príše. Máme šíp jeden. Máme šíp jeden. Ale dosť málo života ináč. Možno dochneme, možno... Neviem, čo sa nám stane. Ale dúfam, či nájdeme ďalšie krávou. A on ti príde... Než kožne ide do prdele. 3 mesa, 3 slova sa tam je páni. Dobrý začiatok. Najme sa. Ešte. Že to. Nemám už iba jedno. To ešte zabijeme nejaké jedno prasátko alebo chosičo a proste ideme na to. Už to končím a urobím možno druhý part. Druhú partitúriášu. Oh my fucking god. Lata, shaka faka. Shooter fucker. Ty kokos. Kosti, Legoland. Logoland. Očakávajte aj gameplay z GTA 5. Prekvapenie. Niekedy ho očakávajte, lebo ho určite natočí GTA 5. Možno aj Angry Birds Star Wars 2, ale tým si nie som istý. Takže... Ty vole, toto musíme trochu asasínovať. Dobre, dal som to. Ja som asasín. Takže možno pre tento pár by to bolo fakt všetko. Dúfam, že vám video páčilo, ak áno, zanechajte like a koment a úplne hoci čo zanechajte, hlavne. Ale aby hlavne tam... Hlavne proste, aby nič. Takže čuste, muste.